Počkaj, nech sa to robí. Teraz mi nazva to prišla. Ja som povedala to. Hej. Ja to nechceš poprosiť. Si k tomu vybila, keď bola spýta. Asi tak. Lesa. Vybila, keď bola spýta, ma to už dostala na oči. Lesa! To vážne? No. Tak. Nie, že celý, ale má ho tak polke. Ježiš, aby som sa asi zabila. Už 3 mesiace, už aj pol roka, už ho upravuje, ale to je stále nič. Juj. Vážne? Však fakt. Čo tak na mňa pozeráš? Aj tak, či chcela, či nechcela, aj tak ho bude mať z alkoholu rozjebaný buď medzi. Where are you from? I'm from Slovakia. Však ona bola spýta a spadla rovno na obrubník. Ale kurá. Ale že aj také bude veľa piť, tak bude mať rozjebané zuby. To nemusíš. A to tak? Fuj, aby som To asi skôr z skapala. fetoch. Tak. To. Potom. Niekedy, inokedy. Alebo počkaj, jak toto je. Alebo čo nie. Toho nestane. Nie, nerozprávaj také. Potom budeš na najú. Ja som okusala celú stoličku. Kedy? 1, 2, 3. Kedy? Tak kúškami. Ty bebe, prečo kúšeš stoličku? Ja som kurá. Jak robí kuráta. Kvik. To si skôr prasa. To je kvik. Už si dostala niekde stoličku? Aby už ma to nebaví. Ani mňa. Poďme dať čo robiť. Ja mám plán. Čaute. Inokedy na budúce. Hej, spadnem, ty piča.